Dobře, vole, můžu na to, vole. Nechceš po mne? Konečne som sa dočkal. Nekřičím. Koni tu to má na hovno, kde som to prišiel, za čo som si zaplatil. Ale vole, vždyť to je jako jednička. Nebo dvojka, nevím. Je to první Resident Evil, vole. Co od toho čekáš? Neprišiel Jako? sa. Počkaj, nepovedal si, že Final Fantasy ideš natáčať? Nie. Nie? Mm-mm. Aha. Controls mám standard. Už natáčaš? No len pozerám, že či mám... Dobre, čiže už môžem hovoriť, ej? Máš právo povedať. Dobre. Dobre, tak na začiatok dáme krátky vtip. Samozrejme, daj si chlapa. Ja Daj sa si dám chlapa. Chris Redfield a to meno. Chlapstenské, jak sa patrí. A nič, zapíname. Zapíname, informujeme, všetko dávame. Chceme pozerať tento cutscene? A však dobre, pozerajme, uvidíš. Ja budem ticho. Dobre, do kacery nejdem hovoriť nič. Nie, ja som zvedavý, čo na to povieš, kamo. Bizarre murders committed in Raccoon City. Horror in Raccoon City, more victims dead. Tam je iba Raccoon. Stark Industries, dobre. Pozeraj, toto je herecké výkony, kámo. Ale to natáčali. To natáčali a oni to dali do hry. Vidím kocky. Hráme Minecraft. A celkom dobrá kvalita na tie roky. Jasné, samozrejme tam musí byť nejaký černý, potom tam má fúzi ako motorkár, typek s okonármi a samozrejme žena. A typek holo bez brady. Afro, dobre. A samozrejme krokodíl. Samozrejme, že čierny má brokovnicu. Akože ono... Iné ešte, ak by si chcel vedieť, tak my sme mali o tom prednášku a toto sú, že myslím, že cenzurované ešte, lebo si mal strašne veľa scén, ktoré boli reálne krvavé a preto to máš čierno-biele, no toto je cenzurované, preto to máš čierno-biele kvôli tej krvi. Pretože bola zakázaná z nejakého dôvodu. Čože? Jo, to sú herecké výkony, toto. Kamarát, už aj môj film mal lepšie herecké výkony, ale tak divím sa. Kámo, mne sa páči, že na začiatku tam proste si zahral na zubára, iba otvorili ústa a povedzte ty pozerá zuby, jo? Na 35-ke tam máte kas, no tam treba to zaplompovať, vybrúsiť, vybrať zuby, všetko možné, dať zlaté korunky. To je kamo, ako, jasné, všetci strieľajú a žena proste má piči, ona bude proste utekať ďalej. Ježiš, my sme vlastne tejto mansion, že hej. Jej. Tam máš kas, kámo. Na zadnej stoličke si mal kas, to treba aj vidíš, zubárovi. A už teraz máš farebné. Vtedy si mal čierno-biele skôr kvôli tomu. Takže ty vieš, kedy máš... Ale... Cast. Áno, Afro. 34 pixelov. Ej, what's up? Jasné, žena. Žena s baretkou samozrejme musí byť a ešte aj tými napleciami, tými chujavinami. Jasné, potom motorkár. Pari sa, to je čistý motorkár. Tá brada, to je motorkár. A počkaj. Samozrejme, taká aziatka. S červenými vlasmi musí byť. Typek, ktorý sa stará viacej o vlasy ako o seba. S okulármi musí byť vestička, áno. A kde... Počkej, takže čierny zomrel, hej? To je rasistické. Čierny zomrel ako prvý. Ako v každom filme.
I don't know what happened, no. Žena. Ježišmaria, to čo je? No, dobre, tak ti dám. No, dobre, resolution možno nechať, ale kde to je? No, to nechám takúto kvalitu radšej. Počkaj, už sa môžeš hýbať? Ešte nie, ešte Nemôžeš. nie. Daj si čierno-bielú obrazov, toto čierno-bielú farbu, aby si nevidel, kedy bude nejaká krvavá scéna. Čo máme, prosím ťa, 12? Nie, ale Sa už mne keď bude mne nepáči, ak tie FPS sa držia. Hľadám, Toto si nechceš priprav, lebo tieto 351. dvere budeš mať veľkú zábavu. Aj dobre, Čo s tým? toto. Nič. No choď k dverám a stlač krúžok. X-ko. Ja viem, Tak že X-ko. ja som sa týmto štval a z nejakého dôvodu som mal proste nastavenia zle. Ale teraz, keď poviem k týmto a stačím X-ko, tadá. Ty koko, ty potrebuješ mať na celú obrazovku dvere, aby si videl, že otváraš dvere. Poje. Iba čisto dvere, kámo. Is Normálne locked čisto from dvere. inside. Dobre, pane. Tak ja nepôjdem. Nemá náhodou zbraň? Nemôže tam do týchto do pantov napríklad streliť alebo do zámku? Počkaj, ja som sa... Už to nenávidím, tieto scény. It's locked, wow. Čo ďalej? Aha, to musíš takto. Carving sword. A ty? No, počkaj, s tým mi tu vyhodil toto. Počkaj. No ja potrebujem asi carving of the sword nejaký nájsť. A to bolo zabudnuté. Ja poviem to to. Aha, mám sa aj to. Dobre. Jaj, čo toto? To si žerú našeho komrada nejakého. To viem, Typek že je ty sa hladný, musíš nechaj ho. rozhodnúť, či ho chceš zabiť, či čo to. Ale teraz si už nepamätám. Kill him! What the fuck? A jak mám zabiť? L2, alebo... Počkaj. Select, kde to vidím? Kde to vidím? Start, select, square, cross, bla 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 bla. Tlačaj všetko, uvidíš potom. Môžeme nechať. Dobre ma zabil, ale ja neviem, počuj. Jej, ide do neba. You Alebo nie. died. Ale mňa by zajímalo, či ako... Nie. Nie. Dobre, ja to všetko skipnem. Môžeš aj tú kasenu skipnúť? Hej. Hej? Hej, OK. dá sa celá. Len ja neviem, zisti mi prosím ťa, či mám stlačiť, aby som zabil ho. Počkej, jednotka, Resident Evil jednotka to je? Hej, 1996 to je na PlayStation 2, myslím, či jednotku. Četa sa kľudne spýtaj, čo za toto mám dať, lebo ja... Nič už sme preskočili. I don't know what happened. Neither do I. I have no idea why I couldn't attack on that man. I'm sorry. I'll go and check. Keď ja tieto emulátory. Lenže ty nemáš šancu ináč toto zahrať, vieš, ako toto je PlayStation záležitosť.
A emulátor, no, povedzme si na rovinu. X-ko. Počkej. Útočíš s tlačidlom R1. A to je ktoré? Ale to je Mojko na tomto. Že vím myškou? Počkaj, ale ty teraz si na klávesnici? Hej. Tak daj si daj si doľava, to ovládanie, čo si mal. Počkej, čo? Veď to dole, no don. A daj R1. Tu nemáš nikde? R1 je D. Kde vraj? Kde to je doprava? Aha. Tak skús na myši dať. Počkaj, nie, počkaj. Vyskúšajme to teraz, lebo nejde mi V a S, D. A ako Čo ovládaš? si, myška tu nám nefunguje. Ja. No, nejde mi V a S, D. Dobre, toto viem, že sú aj tak oknuté. Toto je, A neviem ako to prečo. ovládaš teraz? Šipkami. Si na tom istom mieste. Wow! Ale áno, veď ale to išlo. Tak počkaj, tak Dčko vravíš, hej, že mám stlačiť. Ale prečo si neznačil predtým, Dčko? Ja som to neskúšal. Ale nie predtým. Nejde mi. Nejde mi. Prosím, ale... Tlačaj všetko, skús tlačiť všetko. Ale... No dobré, ale toto sa mi už nepáči naozaj. Počkaj, daj tam a... R. E, F. Počkaj, ale tak teraz hráš na klávesnici, hej? Na keyboarde, no. Takže ty to ovládaš šípkami? No hej, pozri. Nie. To je standard, skús dať VASD. Ale keď pôjdeš toto, tak... vieš, Ječko a také... No, to neviem zrovna. Takže môžem to skúsiť, ale... Počkaj, to je potom tým pádom Ičko stlačáš. Počkaj, no to je... Cross ja potrebujem potom. Cross je Ječko. Akože môžeme to vyskúšať, ale... Ale tak vyskúšaj to predtým. To by si mal dať do prázdna. Ak sa volá toto, cez čo to hráš? Resident Evil. Jak there is no... Možno aj tá hra si za mňa robí srandu. Ty si neuložil hru, no. A to sa nedá ukladať. Akože neviem, ako to je v týchto starých, ale v tých nových je, že proste tam máš nejaké počítače a tam si to ukladáš. No ma toto nebude baviť. Dobre, takže celý hodinový gameplay bude o tom, ako zaútočíš Resident Evil jednotke. Ja najskôr si vyskúšaj, keď ešte tam nie si pri ňom. No ja som mal pocit, že ono to aktivuje sa, vieš. No. Ale dobre, vyskúšam to týmto VACDčkom a tým pádom to by mal byť Ičko a
Ječko. No, neither do I. Nemôžeš to skipnúť? Sa už nedá. Toto je in-game. Ver mi, skúšal som to. Trestný boj o klavesici. To pôjde vždycky. Dobre, počkaj, stoj tu a skúšaj. To je tam ešte, nedá sa Aj, pohypovať to je ešte scéna, Nie, dobre. to až keď sa dostaneš do tejto. Cez dvere otvoríš, až potom pôjdeš. Nič? Mm-mm. Aj keď počkaj. Netreba si to zaequipnúť. No skús. Daj Počkaj, jak enter. to robíš? Mm-mm. Dobre, daj preč chotiel. Nie, normálne close. Daj inventár. A daj inventár a daj shift. Nič? Mm-mm. Počkaj, možno musím nastaviť znova ten štandardný. Teda v ASDčkovi. Nie, vôbec. Tak skús C-čko. Mm-mm. Nie, skús, choď preč odtiaľ. Daj C alebo X. Nič nerobí. Tak skúšaj všetko. Pekne. Všetky klávesy. Opa. Nič? Mm-mm. Takto počkaj. To je voľaká divná. Play. Tak počkaj, ak som dobre, tak idem aj ja tam, čakaj. Resident Evil. Pošli mi ten link. Už som ho poslal. Hej? Mhm. Kde? Čete je. Start game. Au. Ale pri dverách X-ko ide. Au. Au. To bolelo. Reklama? A mne proste au. To bolelo. Počkaj, možno viem. No daj. Čo ty skúšaš teraz? Neviem, kamarát. Čo skúšaš? Nič, proste nejde to. To je taká strašná somarina, tento emulátor. Jak to, že nejde žiadny tento? Ale tak ja tomu nechápem, počkaj, asi možno. No dobre, enterom. Dobre, enterom.
Počkaj, new game, idem sa tiež zahrať. Ideme spolu skúšať. Resident Evil, áno. Ja si dám ženu. Skip, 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 skip. Hovorím skip. Ako skipujem? Skip. Dobre, som Duka. Ale je tam inú postavu druhú. Ja mám inú cutscénu na začiatku. Tak máš inú scénu. No tam, čo z miestnosti, tak ja som mal inú cutscénu, keď som dal ženu. Čakaj, skúsim dať ženu. Kamo, a ja keď som dal ženu, tak tam ide so mňou ešte týpek. To si robíš zo mňa, prdel. Najlepšie je, že mne ide sa ani pohybovať. To sa mi nepáči, tento emulátor. A. Ako si dal inventár? Enterom. On nám aj zbraň? Fakt je s tebou typek aj. Ale akože čo mám robiť popri tom? To sú tak strašne skriptované veci. Tak dáme advanced setting. Ja, ono možno nejde ten emulátor správne s tým chlapom. Kto vie. Skúšame teraz. Tebe ide striel všetko normálne? Vôbec. Ohoho. Kde máš toho tvojho kamaráta? Neviem. Ale... Nechoď k nemu, veď čo si? Ale prečo nejde vytiahnuť tú zbraň? To nechápem. Ups. OK.
Ječko normálne ide. Takže máš stlačiť Ačko. Na streľbu alebo seknutie nožom. Stlačiť potom X alebo Enter Space S, záleží na emulát. Kamarát môj zlatý. Dobre. Takže pol hodina zisťovania, ako čo funguje a... Dobre, vyskúšame to takto teraz. Evil. Nikoho to nebude baviť. A nevadí. Dobre, berem si ale túto Jill. Lebo... Select. Čo znamená select? Nož. Počkaj, dám to iba takto. Dobre, dobre, tak to je podľa tohto. Musím stlačiť Ačko a potom Xko. Držeč. Počkaj, počkaj, počkaj. Že vraj musíš Hej, namieriť toto. Že vraj si musíš označiť počkaj. zbraň, držať Ačko a strieľať Xko. Mám to. Tak to funguje? Počkaj, nie. Equipol som si... Ako si equipol zbraň? Mám to, dobre. Daj si nastavenia VASD. Áno. Daj si VASD. Áno. Počkej. Dobre, už môžeš sa pohybovať sám? Nie. Daj mi chvíľku. Teraz by som sa... Ej, mám to. No. Daj inventár. Daj /ičko. Tak učko. Počkaj. Dobre, toto nie. Tak ječko stlač. A daj ječko znova. Dobre, teraz choď preč odtiaľ, daj háčko. Dvakrát. A teraz daj I. A... Počkaj, ty si equipol zbraň, počkaj. Chod do inventára. Neviem. Daj si knife. A teraz daj I. Počkaj. A ja si to on-equipnul, počkaj. Máš I? A daj ječko. OK, sranda. Ma nebaví s týmto VASDčkom. Blood. It's locked. Nemal sa tam volať Biohazard na prvýkrát. Use the lockpick to open door. Nemám lockpick. A teraz jak sa dostanem dovnútra, keď mi nejde X-ko? Ječko. Ja, to je všetko ječkom, hej? Takže Ičko mieríš, Ičkom... jasne, chápem. Viem, čo ty myslia. Ale to faka. Kámo, tie zvuky sú hrozné.
Mám Danger Healthy. Kamo, to čo robíš? Poď, Brčko, poď. Prosím. Ja som ho zabil. A ja som ho zabil. Počkaj, musím toto presvinúť. On žije! Počkaj, ja ho musím zabiť. Nezabil, on vstal. No, who the hell do you do that? Počkej, ty ho ani nemôžeš zabiť, sa mi zdá. Mi sa zdá, že ho ani nemôžeš zabiť. To Či? zombika? Počkej, ale Jaj. potom... Mm. A zabil, dobre, tak ho zabiješ. Ako ja som ho ale bodol, ale on sa mi znova postavil. No ty musíš raz hitnúť a potom cúvnuť ďalej. It's locked. Super. Ja kým sa dostanem niekam, tak to zase potrvá. No nevadí. Ideme hrať za Jill, lebo tam má aspoň zbraň. Nothing... Aha. Aké vlastne... This looks like a picture of a mansion. Oh shit. Našiel som takoho. A ujebal som dačo? Aha, mám zásobník z neho. Ja aj z tej mŕtvoly. To Dobre. som aj ja zabral, ale na mňa potom neviem, nechápem tomu emulátoru. Á, dobre, druhý zásobník som ujebal. Mal 2 zásobníky? Hej. Dobre, ale Damn. nevyzerá, že by dačo mal. Damn, mal 2 zásobníky. A ty, aha. Dobre, ja mu nemôžem nič ujebať. Is a lock. It's locked. Chris is our Use- old partner. Partner. Let me handle this. Use lockpick. Kámo, tie červené dvere máš pomocou lockpicku. A kde zoženiem ten lockpick? Mám pocit, že ty sa musíš dostať inde teraz, ale nechápem kde. Ja idem naspäť. Ja idem k nemu. Aha, ty sa máš vrátiť k nemu, keď zabiješ ho. Čo robíš? A proste sa tam objaví ďalšie monštrum. Toto je úplne úžasné. Sa mi páči, že typkyňa povie, že ten Kenneth bol zabitý možno príšerou. A hlavná vec, že tá príšera sa tam proste mala hody na jeho tele, ale okej. Dobre, prišli sme na to. Ešte sme na základe ovládanie. Po pol hodine. A typek tam už není. Ja po naspäť. Akože, koľkokrát ho mám hitnúť, lebo on mi padol na zem, ale on sa potom postavil. No tak potom počkaj, kým sa dodvihne znova. Mhm. Počkaj, či môžem ísť hore? Nemôžem ísť hore? Môžem ho Môžem... Je to friendly fire? Není. On mi žere nohu. Dobre, už je dead.
There is no way to check it. No. Dobre. A našiel si tu blbosť k tomu na Nie, otvorenie sa tých vráť k dverí? nemu. Musí sa vrátiť k nemu. Tomu našemu, hej? Jo. It's Mhm. to the... Kurá sa nikam dostávame po pár hodinách. Ty na to, aby si mohol použiť schody, musíš proste použiť akože ako dvere. A tam je animácia, že Počúvaj, aj pomaly. tak myslím, že toto bude tá istá animácia, ktorú by si mal, keby si ho priviedol to monštrum rovno za ním. Ó. Je tu dačo? Dobre, máme reportnuto. Takže neviem, ty si už odišiel? Hej, není tam. Ten typek zmizol. Tak uvidíš. Hej. Ja som si myslel. No hurá, ale po pol hodine. Wesker! Dobre, čo mám hľadať? Ísť po schodoch hore, či čo? Neviem, Po schody ma absolútne nepustia. neviem. Schody ťa pustia, ale musíš zatlačiť ječko. No okej, toto ovládanie nenávidím. No, má to aj Halo Reach toto má chvíľkovo ovládanie, takéto mám pocit, že máš iné kamerové uhly, ale nie je to boh vie čo, nebudem klamať. O počkaj, ty môžeš ísť aj dozadu, No. aha. Počkaj, mám scénu. Alebo nie, ja som dostal... Ja som išiel hore. Išiel som hore a prišiel som dole a... Ja som rovno šiel dozadu a nič tam nebolo. Už mám scénu. Ja tiež. Ten pixel art, aj keď ono by to malo byť reálne kvalita 3D, ale ten emulátor práve to tak má. Čo mi dal? Maybe I need it. Tá muzika v pozadí, no Mária. OK, čo mi dal? Dobre, nič mi nedal, super. Čakaj, ale máš, ideme do tejto, do A tiež modrých tam dverí. idem. Aspoň sú tie farby iné. Že to nie sú tie rovnaké dvere. No dobre, tak je úplne neznáma. Ideme sem. A beautiful oil painting. Lebo ty keď vieš aj, viem, že ty keď dojdeš k týmto, ku nejakým predmetom, tak vieš k ním prísť a proste tlačiť diečko a tam ti ukáže niečo. No dobre, tak toto je jedna do veci. Beautiful woman. Nothing to bother about. Dobre, dobre, už keď tí developeri povedia, že neflákaj sa a rob inak. Hold up. Počkaj, hore niečo? Čo mi to zdá? Neviem. No je tam dačo, ale neviem, ako sa tam dostať. O, počkaj. Vidíš to však? Musíš ísť dole, podľa mňa.
Nie. To si robíš piču za mňa. Už som sa, neviem sa dostať dole. Ty to musíš posunúť. Ale jak to posunieš? Normálne choď k tomu z boku. A je tam hore mapa. Hej, tú mapu som si všimol, ale... No musíš to proste tam posunúť a zobrať to. Dobre, a teraz akože... Poď. Vieš čo najlepšie, že tie dvere boli predtým zamknuté. Ty si zobral tú mapu a teraz sú odomknuté. Wow! Creepy stuff. Nič. No a čo, ako Nič. ideme sem? Na týchto dverí? You have used the lockpick. Oh, please. Okay. To je piči. Čo teraz, akože mám ísť k týmto aj veciam? Ja som zomrel. Creepy stuff. Jak si zomrel? Uvidíš. Kámo, čo tam bude zase? Na mňa čakaj monštrum. Pes, ja vidím. No ja neviem, ako to mám zabiť. No skáče Lebo ten nožikom to zasran. nejde. Jak ťa zabiť? Sem poď. Asi keď skočí, tak musíš tedy proste to natajmovať. Dúfam, že ma to nehodí na začiatok, lebo ja končím. Of course. Nemáš sa na hlas? Mám sa na hlas. Ja ťa počujem veľmi ticho, Maki, ty ho počuješ ako? Veľmi ticho. Na koľko ma máš? Na 162. A teraz ma ako počuješ? Pre Boha. Už ťa lepšie počujem. Už je to lepšie? Už je to lepšie. Naozaj? Naozaj. Dobre. A to som chcel vedieť. No nič, my sme tu reálne s Makim pol hodinu nad tým proste premýšľali a celkovo zisťovali vôbec, ako sa to ovláda, keďže to je emulátor PlayStationovej hry. Ovládačom, kamošku. To si nevidel? To ti akože nedoplo? Kamarát, kebyže mám PlayStation 1 ovládač. Ty si riadny gáčo. Nemám, takže ja toto musím nejako Však, a čo, ako to je zrá tá hra? Veď to zlepší, nie? To nemôžeš? Skúšal som. Tak som vyzeral v piatok. Ty si vyzeral lepšie. Veď to pridaj ten resolution, čo to máš, na akom rozlíšení? Na akom hráš, 144p? Si ty kokot už na čisto? Musíš dať Full HD, aspoň nech to vidím, nie? Počkaj, musím zabiť toto srače. Počkaj, nás nervozňuješ, kamarát. No iď ho zabij! Ty skapeš, no ty si kokot. Či môžem nadávať, či nie? Excuse me? What the fuck? Asi môžem. Game saved. Ja viem, že Samozrejme, že hreším. môžeš nadávať. On môže hrešiť, on Dobre. vždycky hreší. Vieš, ako prišiel som prvých minút a už som oný. Ja som sem iba hrešiť prišiel. Však to hrá ten oný, tú prvú Resident Evil hru. Resident Debil hru. Ukladám ešte. Ježiši Maria. Checking memory card. Ty si jaký old school? Kámo, ale ono to ani... Máš vždycky new game, to je... Ty nemáš... bolesť. Ježišmária. Tak to zažiješ aspoň znova. Toto museli robiť čávovci, čo nemali memory karty na PlayStation, lebo tie boli drahé. Si vám vedám. Ja, to bol staré Residentko, vieš ako. 64 MB za... Chceš si prejsť aj túto cutscenu, lebo Za- ja už nechcem vidieť. Ja ju poznám, nemusíš. Dobre, lebo to je tá cenzurovaná, to čierno-biela.
A ja mám dosť. No ja tu budem popri tom si robiť testy chalani, Ja to budem takže... robiť iba chvíľku, už len nejakých 20 minút. Hej, on sa ide urobiť, ako si vedel. Martin ťa počul, že sa ideš urobiť. Tak sa ozval. Tak nech mi pomôže s tým. Máš mu s tým pomôcť. Čože? Že sa zlakol a teraz sa zajakáva. Prečo ide? A však počkaj, keď prídeme do toho Takto Brna. nejako. Počkaj, keď prídeme do toho Brna. Prespávať u vás. S Ríšom. Čo ty No, melieš? to prídem a ja dúfam. Kuco o tom vie, aj ty o tom bolo vieš. Nepočítaš, že ty nevieš. Aj to bolo slabé. Jeho odjebalo chalana. Prečo nejde? Koho? Prečo nejde televízor? Jaj. Haló? Čo? Haló? Čo? Čo je? Nič nie je. čo Internet je? nejde. Jak nie je Ide? internet? Počkaj. youtube.com. To znamená od... Ako... Ide mi internet. Dobre. Ja mňa Čo počujete? znamená čo? Hej. Dobre, ja som sa zlakol, že mne nepočuješ už. Že na mňa hážeš. Lebo ja mám že na dátach, vieš, a už mi to párkrát skoro padlo, tak preto. Jaj, ty si takýto. No tak lebo vieš, ako internátny, že vraj optický internet, ale... Hope this is not Chris's nut. Ježišmarja. Zase ja toto musím prechádzať. Dobre. Dobre. Lolek a bolek. Nič poza mnou. No, ukáž sa, krásavec. Ukáž sa, krásavec. Aha, Lubo, to si ty. Typka odjebalo po honení. To číslo ťa kurva prekvapilo. 10. razy bol ešte v pohode. V 20. už začal cítiť prejebal. V roku 2009 16-ročný Brazílčan naťahoval tak moc, že ho totálne odviedol. Prosím? Veď ale... Skočil úplne na pič. To je super. Mňa už tento nebaví. Zomri. Ale nie ja. Ako to, že som ho dal na prvýkrát a keď si prišiel ty, Lubo, tak už to nejde. Na to ti poviem len jedno. Počúvam. Skill issue. Idem na tvojimi zbraňami na to, aby si vedel. A keby si nevedel, Môže mňa to takto to... tak ti to pojem. Tieto emulátory staré. Jediný spôsob, ako zahrať staré kľúčové hry je cez emulátory a tie emulátory sú bolesť, ale ja tú hru sťahovať nejdem už. Na to nemám čas. Ja som reálne dneska do nejakej 8:30 robil proste ten manažment projektový, čo mám. A že vyskúšam si na tú polhodinu ten emulátor, aby som pred chalami nevyzeral ako, že to neviem ovládať. Ani tá polhodina nepomohla. Skill issue. What is A it? dosť. Allahu Akbar. Ježišmária. Jezus Maria. Ten čávo sa nejde na to pozerať? Čo? Tvoj spolubývajúci sa nejde pozerať a smiať? Pozerá sa. On sa pozerá. Ale z mojho monitora pozerá. Ja to viem, ako pozerá. Čo?
Viem ako pozerá, scrolluje na mobile, píše s ľuďmi a vykúkáva občasne. Pikuje ako v Rainbow Six Siege, vieš ako. Máš mu vyfajčiť kokot. Ja som Ti vedel, čo to odkazuje. povie. Ja som A že vedel. máš pravdu. A tak nech mi ho dá konečne. Čo? Kokot do huby? Áno. Však sem príď, nie? Čak tak dojdem. Ty chceš jeho bravčovi do papule? Počkaj, odkedy má Bravčovi, mne nikdy neprišiel ako Bravčovi. A vlastne, Ty proste takéto somariny na video dávaš, ty si riadny nechuťák, kámo. Joj. Ale akože ja sa nedivím, že má Bravčovi, keď stále žere ten mekáč. Teraz sme boli v Burger Kingu. Hej, boli ste? To je niečo iné. Jak je Same cenovo vlastne? shit. Mekáč nežereme furt. Ale Burger King je to isté. Nie. Není, Burger King je lepší, není som toto počul, isté, že vraj. není. Není toto isté. Mám ti A najmať. Burger King je lepší, nie? Lebo... Chlapci, a keď bude tu Popeyes, tak budem taký vyžratý, že už budem Ja totálne... za 5 eur dokážem dostať k vám, takže berem aj ja. No vidíš. Ja ráno Za Keď 5 tu eur? bude Aby Popeyes, som tak šiel na každý deň Popeyes. budem iba v Popeyese. Ale ne. Ale Za 5 dobrý je eur sa tam Popeyes. dostaneš? A chlapci, prvý deň otváračka budú zadarmo burgery. Ja budem vybavený. Ak budú zadarmo burger, berem domov a budem to predávať doma. Ale nie, že iba jeden bude zadarmo, iba jeden, nebudú všetky. Zoberiem celú rodinu. No, A počkaj, to rozdielíte fakt, si. Počkaj, to akože teraz si robíš srandu, alebo fakt? Veď normálne bude, ale to iba pri otváračke bude. Ale kedy je tá Že jeden otváračka? 27, nie si to vravil? Neviem ešte kedy, veď to už odložili, malo byť tento týždeň budúci, ale nebude asi. Nebude? To mi vychádza, lebo ja som tento víkend v Bratislave, takže ja budem dúfať, že... Kebyže tento týždeň, tak to by som mohol. Dojdite do Bratislavy, chlapci, na Anime Show, No ja tak tam to budem a môžeme to celé A čo upáliť. tam? Čo Upáliť tam? to celé. Tak, Čo mám? Tak mám. Upáliť to môžeme. Čo ty chceš ubaliť? Upáliť! Ubaliť. Jej upáliť, aha. Ja som ubaliť počul, sorry. Ubaliť, áno, brko. Čo? Čo? Jak si vedel? Neviem. Napadlo mi to. Merry Christmas! Watch out, it's a monster! Kamo! No reálne, ako vraví, táto scéna je ešte skriptovaná, kebyže sa k nemu vráti. Dobre, teraz za čo iné? Čo si mi to poslal na kovický? Dobre, ja som si zapol LOLko, hej? A No, pozerám nie. aj gameplay tohto. Typek mi poslal do chatu toto, Investujte z Uniku. takú ruskú animáciu, ktorá je pesnička. A typek normálne, že I play like him. Vidíš to? Vidíš to video? Pozerám. Kamo. Tieto dvere sa neomrzia, zatiaľ minimálne mňa neomrzali. No tak keď stále okolo nich chodíš. Nie, ale by ťa omrzeli práve, že ale mňa omrzeli tá animácia dverí. Dobre, ja to tu očítujem, pretože ja viem, že som to skúšal minule. Nepôjdem hore, ani nič, ja pôjdem rovno sem. Prejdem túto časť zadnú. Chápeš? Vidíš, aká cena? No. Maki, ja skúsim equipnúť zbraň, či to bude so zbraňou radšej. Zastreliť toho psa. Myslíš? Vyskúšame, Takže ak nie, je to, tak je to ďalších, možné. ak nie, tak ďalších 10 minút gameplaya znova. Počkaj, volá mi môj dealer. Haló, Martin, veď ti niekto píše, nepočuješ?
mi 4 minuty, ty magore! Kamarát, ten dealer mi nedá pokoj. Ty vole. A lo choro tiki tiki ti taca taca ta teque teque 9 ratatatata y me fui corriendo a comer asao y a lo choro tiki tiki ti taca taca ta teque teque a lo choro tiki tiki ti taca a lo choro tiki tiki ti taca taca ta teque teque 9 ratatata a lo choro tiki tiki ti taca taca ta teque teque 9 ratatatata y me fui corriendo a comer asao y Dobre, stop, dobre. Chalani, niekto vám volá na tom Skype, to už zvihnite už konečne. today. Very good weather. Dobre. Ježe, prečo mi to nefunguje, keď som si ťa mutol ten soundboard a potom to vyšlo. Hvala. Také ticho tu je teraz, také ticho. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking down with her finger in. To stačí. To je nová táto rumka. Jou. Našiel si novú rumku, Nová rumka homo. ešte odtiaľ, veď ma nechaj. Počkaj, to kde si našiel? No, to bolo tam, ešte si mohol posunúť takú jednu vec, ale počkaj, kde sa to začne dá. Hey, they want me to go vote. Ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah. Hey, they want me to go vote. Ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah, ooh. My grandma said when I rap, sound like I choke. Ooh, ah, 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 ah. I just jumped off the boat. Ah, ooh, ah, ooh. It's the frog in my throat. Ah, ooh, ah, ooh, ah, ooh. When I rap, sound like I'm a croak. Ah, ooh, ah, ooh, ah, ooh. I think I see a rope. Ah, ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah, ooh. My grandma told me to vote. Ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah. Go green, yeah, bitch, go vote. Ooh, ah, ooh, ah, ooh. Počkaj, tak ono to bolo asi iba pre toto, pre nejaké, čo ja viem. Počkaj. V chladnom januári, zelenom jaguári, černých mikinách, ako jaguár, dneska sa nehuláka, dneska sa zhulákame, v chladnom januári, zelenom jaguári, černých kapucniach, priháme to, cepem mojich hruba doma buraky, v chladnom januári, zelenom jaguári. Jak uhádnete, jak sa volá pestička, dám zlatého bodišťáka. Tak má iba hitov. Are you dead yet? No. No tak ide to so zbraňou potom. Ešte daj mu. Dobre, stoj už. Ty si zabil to psisko? Kamo, Nie, ďalšie! Ja tam boli vlastne dva, to som ti zabudol povedať. A teraz sa tretie, nie? Tam bude. Surprise, motherfucker. Kamo, toto je zatiaľ najďalší priebeh. Když nakálíš do mušle, je to špatné, ano. Jak by se cítil, kdyby někdo přišel k tobě domů, ano. Stáhl si kalhoty a vykálel se přímo tvé matce do tváře. Tak tobě to připadá k smíchu? Ano, je to k smíchu. No, čo by si robil? Odpovedz teraz. No to není k smíchu. No, čo by si robil, keby ti niekto nasral do pisoára a musel si to umývať? To, čo Milan Daniš napísal tu na EduPage. No. Správna odpoveď? Počkaj, sú dvere.
Posuniem. Kámo tam ma niečo bude čakať, ja to už teraz vidím. Kamo pane ma cigáni volajú, volám Renkovi, že máme akciu, okolko nám tí cigáni dajú. Sobotu hráme zábavu, piatok zase hráme oslavu, na ďalší víkend opäť budeme hrať, cigáni sa budú zabávať. A kým spievať, poďte všetci za nami, budeme mulakovať. Kámo, to je úplne iná teraz hra, keď tam je taká Dobre, keď to písnička. píšem takto. No je... Aha, kamarát. Tanc ma cigáni volajú. Ak zomrem! Poď sem! Ty! To som bol druhý. Zase si skapal. Koľkokrát si skapal? Veď som tu na 15 minút aj s topánkami a ty si už 5 krát skapal. Skúsi zahrať tú emulátor aj ty. Som zvedavý, či budeš tam lepší ako ja. No len aby. Len aby som nebol lepší. Ja sa cítim ako v lúpe proste. No keď furt to isté dokola robíš a furt takisto skapeš. Náhodou, teraz bol progres. Vydržal si o minútu viac. Chceš to skúsiť ty? You got a problem? Jo, zbal som to! Vysral som sa húbou! Dlúžiš mi $20, vole! Aj tento, používaš môj mikrofón, Martin? Tak jo, dôležitý lektvory by Jo. měli bejt. Sakra, už mám zase sračku. No dobrý je ten mikrofon. Nemůžeš jít na záchod, máš na sobě brnění. Nevadí. Mami, Mísu. Mísu. Vidíš, jak to umíš, že jo? Tak jo, Kenny, vypij svůj mangustový elixír, já ho teď trochu vytočím. Čo ti dáva? No má je Cartman. Mami, Mísu. Píso! Môžeš potom zapnúť. Plyn. Daj mi ešte tak 6 minút. Let me in. Ak toto nedám, ja už končím. Neriešim. Nie. Plyn. Meliško v plyn. Pozri sa. Poviem ti úprimne, že ten Quake bol zábavnejší. Čo? Poviem úprimne, že ten Quake bol o mnoho viac zábavný. Neviem, akože robiť dokola to isté za poslednú hodinu, neviem, či by ma bavilo tiež, akože. A to sme ešte skúšali cez chlapa, ktorý nemal ani tento, vieš, tento pištol, takže a my sme vôbec, no ti vravím, pol hodinu sme vôbec zisťovali, ako sa to ovláda. No vidíš. Ja toto ešte musel zapnúť, kámo. Hej, aj Maki to musel zapnúť, že či to vôbec jemu funguje. Ale zistil som, že ten emulátor má veľa problémov. Čo si nestiahol vlastne, si mal vlastne naprogramovať. Ono tam ešte ponúkali na stiahnutie verziu, ale to mi ukazovalo, že 4 hodiny. Myslím, že by som nebol ani v polke teraz. developer, keď si nevieš emulátor spraviť. Som riadný developer, tomu ver. Cigáni volajú. Áno, tam ma cigáni volajú. No dobre, zabijeme prvého zombíka zase. Prvý, ale nie A posledný. cigáni volajú. Prvýkrát, ale stále po prvý raz. Doma sa cítim ako Adam Sandler práve teraz.
Ja viem, to je referencia na ten film. Je to jasné. Kamo, čo mám ísť od teba ďalej, alebo čo mám chápať už pod tebou? Veď zmizni z toho zombíka, ty. Ale on Drahé z musí. neho, keď ho nevieš Oj. zabiť. Oj. Čo povedal? You died. A zase ho znova. Ak niekto toto bude pozerať reálne na tvoj gameplay. Vravím, ten Tak Quake bol vlastne záživnejší. A dáme chlapa teraz, dáme chlapa. Nepomôže. Ten má bezbytočných cutscén. Ten tam ide i hneď. Ty radšej tie hry nenatáčaj. Ty choď Nie, to- Minecraft točiť radšej. Dal by som Minecraft. Alebo Little Company. Oh no. Oh no. Oh yeah. Oh no. Where's Bill? Bill debil? You debil. Me debil? You debil. You debil. You debil. You debil. You debil. No you You debil. You You debil. are. To co ty You, kurva you, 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 mówisz? you, Co you. ty kurwa Jo, debil? jo, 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 jo. Ho, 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 ho. Ježišmária. Ale mne to má iba drbať ináč, viete, ako tak medzi račov. A prosím ťa, sme v tom spoločne Ape Strong. Ale prosím te. Ale prosím ťa. Dobre. Bez zbytočných kecu, ječko, equip, boom. Ale tak ono tá kvalita, lebo to je asi kvôli tomu emulátoru. Preto je také pixelové. Hovorky. Hello there. To je Daniel Štrauch. Koho zabíjaš? Ja? Si Dobre. go prdol? Hej, idem. Cigani volajú, lululu, a volajú ráno, keď spím. Nasrte si všetci, Počkaj, on sa ja zobudí. spím. Chápem, ty musíš mať nejakú vzdialenosť pri tom idiotovi. Pich, pich, Prosím? tak nič. Musíš, choď bližšie k nemu. Pich, tak nič. A zase nie je takto až blízko. Ale ja som bol od neho ďaleko, ale to musíš, ja som to myslel. Musíš načasovať správne. Nevadí, Capcom, dovidopo. Čo si Nie. skončil? Tomu ver. Ja to už nejdem robiť. Wow, Končím. taký slabý. Ja vám to tak nechám. Kascénu, chlapci. Slabko, slabko. Ja vám tu nechám cutscénu. Slabý, kámo. No to nie. No to nie. Nech sa páči. Cutscéna sa blíži. Užívajte najlepšie Oscarové výkony na svete. A ja sa s vami lúčim. Flashlight. No. Flashlight. No. Flashlight. Если что добиваться будешь Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма, бой,
Kuci, vieš o tom, že tu spievajú 12-ročné dievčatá? Ja viem, preto to mám